proste len tak som brúzdila po internete a vyskočilo mi to. Tak som si začala trošku hľadať a ja sa priznám, že pre mňa kočíky, kdekoľvek prídem, neviem, nejaký jarmok alebo proste nejaká akcia a sú tam kočíky, presne, upletené kočíky, vždy sa pri nich zastavím. Vždy. Už manžel mi povie, bože, veď už máš doma toľko. Proste mňa to fascinuje. Pre mňa je to niečo úplne úžasné. No tak hovorím, tak nič, tak dievča, poď do toho. Ja som proste do toho išla s tým, že teda balíček mi prišiel, samozrejme, krabička je tu, a ja presne tak, ako si ty v tých svojich kurzoch hovorila o nepočkávcoch, o tom, že chceme všetko, ja som presne, to úplne ako keby si o mne hovorila, ja som do toho vpadla,